Vítam vás u nového videa a dnes tu máme zase Minecraft, ale nemáme tu hardcore ani survival, ale kreatív. A to preto, lebo pred pár dňami bol v Minecrafte update, no možno už toto video vidíte vtedy, keď už ten update bol možno pred pol rokom, ale to je jedno. Je tu nový biom, nová príšera, dosť strašidelná a nikdy som ju nevidel, toto je úplne premiéra. Tak ideme si ju tu spawnúť a otestovať ju, čo je to za príšeru a tak ďalej. Kde by sme ju mohli spawnúť? Čo poviete? Čo poviete? Asi tu. Dobre, tu tak si spravíme taký testovací, môžeme si spraviť tu taký normálne, že laboratórium. Tak to si tu dáme takýto jeho biomu. Aj keď neviem, aké bloky sú z jeho biomu. A dúfajme, že teda tu tento bedrock ten update dostal. Lebo ak nie, tak to bude smiešne. To tu není. Tu není to vajco. No, není tu. Čo to spravíme? Tak, keď tak poďme si spraviť niečo iné. Čo keby sme si spawnuli vidra a zabili ho. Vidra. Dobre, takže zabijeme vidra. Porazíme vidra. V kreatíve. Bum. Takže ideme zabiť vidra. Keď sa nám nevydarilo jedno video, musí sa nám vydariť druhé. Takže ideme zabiť vidra. OK. Dáme si full armor. Tak, aby to bolo tak v pohode. Aha. Nohavice a ešte botičky. Asi ich môžeme enchantovať, dáme si na nich neviem čo. A botičky tu máme. Krása. A ideme si spawnúť toho vidra. Keďže sa nám nevydarilo to, tak sa nám určite vydarí to. A škoda, že mne ten upgrade nejako nenaskočil. Škoda. Takto. A to sa mi zdalo, že sa mi nakláňa trošku kamera, lebo mám ju pokacenú. Podopieram ju iba Rubikockou. Čo nie je tiež dobré. Dobre, tak my si ten armor oblečieme. Tak, krása. Krása nádhera, normálne, že my sme úplne vo full armore. Yes. Dobre, tak mohli by sme podľa mňa toho vidra spawnúť. Čo poviete? Podľa mňa áno. A podľa vás? Ak sa nebojíte, tak ideme na to. Dobre, tak ideme na to. Dobre. Tri, 4. Hitujeme. Ešte stále sa healuje. Poď. Nie. Dobre, hitujeme ho. Poď. Dobre, fight. Kde je ten výder? Kde zdrohol? Tu je. Som musel chvíľku sa odpojiť. A ten hajzlík zdrohol za ten čas. Ty hajzel, poď sem.
Poď sem, ja ťa musím zabiť. Ty hajzli, poď preč, choď preč, stadiel to. Ty poď, nie. Nie. Tu je. On si ma nevšimol, lebo ja mám kreatív. Ale poď, fight. Tu je, hore, dobre, okej, kde je, tu je. On strašne rýchlo lieta, tento výder. No poď. On sa healuje, nie? Nehiluje sa. Ale on je silný, hej. Zostal som, ale mne to nevadí, lebo ja mám kreatív. Poď, fight, výder, poď. Poď. Už má polovicu. Dobre, teraz sa už... Healuje sa. To čo What? To čo spravil? A kde je? Veď on sa prepadol pod zem. Tak ideme ho hľadať. Tu je. Je v pasi. No poď, kým je v pasti, tak ja ho tu zase žením do kúra. Alebo nech nám vykope, dobre. Poď, hitujeme. Ježiš, tu je diera, on tu narobil takú dieru, že... Bum, hituj. Takto. Už ste videli, aj Bosvart tam je videou. No poď. Posledný hit. Umrel. Tak super, dali sme ho. Takže môže skončiť video, dali sme našu challenge, zabili sme vidra, máme vider skeleton hlavu, ja si to ešte takto krásne osvietím. Krásne si to takto dáme, tu takto vidro hlavu normálne, že si to tu dáme ako trofej. Trofej si tu dáme, výder, hlavu, tak krása. Nádhera. Môžeme si dať nejaké torčky, aby nás tu krásne bolo vidieť s našou výder hlavičkou novou. Vidíte, že on sa normálne dokopal až do tohto. A môžeme pomaly končiť s našim videom. Mňa dneska tešilo, že sme porazili vidra a veľmi sa teším, že sme toho vidra teda porazili, čo je strašne mega a ahojte.